No ukáž sa na niečo, chlapci. Že nie ste busy. Goran. Á, mi ľubo. Čo povedz, čo ľubo? Pozor, tam akože nejaký breakdance. Počkaj. Myslím, že to nebolo dostatočne vidieť. Ľubo! Ľubo! Piči, musím spať. Pozri na jeho. Ľubo, to píše, ty opitý chuj. Ľubo! To je nejaký Matrix, alebo čo tu mám tu? Čo to máš? Dal som detail. Nič nevidno. Ani ja nevidím. Pomoc. Ja 4 hodiny stávam. O aké 4 hodiny, za chvíľočku. Ja mi chodíš, víš proč? Nie, aby som nemal od prachu tieto moje štápky. Kurva. Goran, do 4. tu sme minimálne. Už som do pol 5. a potom si pôjdeme láhnuť, ale o pol 7. prídeme zase. Čo robíš stále? Nič, Goran. Pozerám si tvoje SMS-ky. Niekomu posielaj niečo. Nerob to, Čo piči. také tvrdé máš? Tamto? To je telefón. Telefón, to nie je to, čo iné. Nerob. Nechytaj sa ma.